Vitajte! Týmto telefónom môžete nahrať odkaz pre novomanželov. Po zaznení tónu prosím nahrajte svoj odkaz. Ďakujeme a prajeme vám príjemnú zábavu. Maar als je niet naar wat lang zo, dan moet je niet naar kist staan. Ahojte, takže ja vám prajem veľa šťastia a lásky do vášho úžasného životika, aby sa vám darilo, aby ste mali veľa detí a aby váš vzťah bol veľmi úžasný, aby sa vám veľmi darilo, aby ste mali veľmi veľa úspechov v tom životiku, aby vás počúvali detičky, a aby ste počúvali Moniku a Ľubka, aby ste nehnevali taktiež aj tetu Hanku. Takže prajem vám veľa lásky od Vanesky. Vivinka vám praje do spoločného života veľa úspechov, lásky, radosti a aby ste mali isté veľa krásnych detí. Haló. Haló, počujeme sa? Tak, Mila, Maťa a Matúš, prajem vám do života veľa šťastia, zdravia a lásky, aby sa vám darilo, aby ste mali ešte dvakrát toľko detí, ako máte. A aby ste mali krásny dom a krásne spomienky do života. To vám praje Anička. Čaute. Prajem všetko najlepšie do nového života, veľa zdravia, šťastia, lásky, kopec detí a nech sa im darí v živote a nech sú šťastní. Čaute Maťka a Matúš, prajeme vám veľa šťastia, zdravia, lásky, nech ste spokojní a šťastní, nech vám to vydrží veľa rokov, aby ste mali zdravé detičky, aby ste sa radovali. A tak, mám vás veľmi rada. Simonka a Mirko Kubica a detičky vás pozdravujú. Máme vás veľmi radi. Dobrý deň, tu je Amazon. Dopočul som sa, že ste si objednali zásielku, že vraj takých 500 000 koláčov na svadbu. A veľa lásky do vášho dlhožijúceho života. Som sa dopočula, že ste si objednali 500 rokov života. Dúfam, že sa vám bude dariť a že vám to vydrží tých 500 rokov, čo ste si na Amazone objednali. A inak ja som zabudla, že tá zásielka vám príde, neviem kedy, pondelok a bude stáť neuveriteľných minimálne 50 rokov vášho manželstva. Minimálne, hej? Takže ďakujem. Dovidenia. Čaute, veľa šťastia prajem života. Nech ste šťastní, zdraví a silní a ľúbte sa. Boskávam, Vivien. Svidrona, hej! Všetko najlepšie prajem novom manželom, aby boli zdraví, šťastní, aby sa starali o deti a o nich hlavne by odpúšťali si.